to práve posolstvo Vianoc a pocit, že na svete nie sú sami, zažijú už predstihu aj mnohé ďalšie rodiny. Tentoraz vďaka našim štátnym policajtom. Ďalšia krásna, dnes už možno povedať, že tradícia sa zrodila medzi príslušníkmi okresného riaditeľstva policajného zboru v Martine, ktorí sa dennodenne stretávajú s ťažkými a smutnými ľudskými osudmi a aj minulú stredu dokázali, že aj policajti sú ľudia z mesa a kostí, pre ktorých je tá pomoc iným absolútnou prioritou a do niektorých vybraných rodín prišli s plnou náručou. My sme sa aj tento rok teda rozhodli, aby sme vašu rodinu s nejakým spôsobom podporili v rámci policajného zboru. A doniesli sme vám opäť na Vianoce nejaké poživiny, ovocie, aby teda to zdravie sme trošku podporili. A dúfam, že tá choroba sa našej uniformy zlakne a opustí ju. Aktivitu vykonávame už 5. rokom. Musím však povedať, že nie je to len predvianočná aktivita policajného zboru. Rodinám pomáhame v priebehu celého roka. V podstate ide o dobrovoľnú zbierku sponzorov nás, policajtov, a obdarovávame deti, ktoré sú buď choré, alebo žijú v nepriaznivých podmienkach. Čo to znamená dobrovoľná zbierka? Záleží od toho, kto koľko má finančných možností, alebo môže dať napríklad vecný tovar, knižky, ovocie, potraviny. To znamená, že sami policajti sa podieľajú na tejto aktivite? Policajti sa podieľajú väčšinou finančne. V priebehu roka napríklad robia zbierky šatstva alebo zbierku špeciálne k nejakému dieťaťu. Mali sme dieťatko, ktoré veľmi boleli zúbky. Bolo veľmi finančne zo zlej sociálne situovanej rodiny, takže sme sa aj vyzbierali na v podstate ošetrenie chrupu, pretože mala neznesiteľné bolesti. Okrem spomenutého dievčatka a mnohých ďalších, policajtom už dávnejšie učarovala a prirástla k srdcu aj malá princezna Bianka, ktorá so svojou dnes už právoplatnou maminou býva v Priekope. Tak ako roky predtým, ani tentoraz pred Vianocami ich nemohli nenavštíviť, aby im zaželali šťastné a veselé. Veľmi ma to potešilo, pretože keď nejde len o tie vecné dary, to je ozaj, ale o to, že si na vás spomenú. Že si niekto na vás spomenie a že si nájdu ten čas. A tak zdieľajú sa s týmto všetkým. A vlastne som si uvedomila aj pri tomto rozhovore, že vlastne je veľa takýchto rodín. Veľa, ktorí takto veľmi trpia. My máme ešte veľmi veľa oproti takým rodinám, ktorí poriadne nemajú ani kde spať, ani čo je. A my sa spolu s vami stretávame každý rok, ale dnes, ja predpokladám, že to nie je iba môj dojem, ale prišli ste s oveľa bohatšou nádielkou ako inokedy. Áno, zistili sme, že síce tých rodín pribúda, ktoré majú buď chorého člena rodiny alebo nejaký sociálny vážny problém, ale stiahli sme ich trošku na menší počet, ale o to zas širšie spektrum tej pomoci. Čiže ideme obdarovať 8 rodín. Veľa, veľa ovocia, potom potravín, ktoré sú dlhotrvajúce, čiže vydržia na niekoľko mesiacov. A to je krásne, že takto chcete priniesť radosť a úsmev na tváre tých, ktorí trpia, ktorí strádajú. Z malej Bianky je dnes už veľká slečna. Za ostatný rok ju trošku potrápilo zdravie a ani maminu zdravotnej ťažkosti neobyšli. Ich najväčším šťastím a liekom zároveň je to, že majú jedna druhú. Toľko lásky, ktoré dáva takéto dieťa, môj život sa úplne zmenil, ako som si zobrala Bianku. Ale je aj taká zmena, že už je adoptovaná, už je moja dcerka, nosí moje priezvisko a už je aj, ako sa povie, na papieri mojou. Vždy bola mojou. Človek netrpí samotou. Možno, že by som v mojom veku aj s mojimi chorobami trpela, ale keď sa na vás ráno zobudí a usmeje, to je slnko. Čo si ty moja? Láska. Láska, to. Bianka, od nás ešte, od jedného sponzora, ti teda chceme podarovať knižky. Počula som, že veľmi rada si ich pozeráš. Sú to aj také knižky špeciálne pre dievčatka, takže dúfam, že sa vám budú páčiť. Ďakujeme a toto si... Ďačne. Musím povedať, že v rámci tejto pomoci sme za 5 rokov, keď som to tak prepočítala, vyzbierali okolo 20 000 eur. A prečo to robíte? Pre dobrý pocit, pretože pomáhame a chránime, ale predovšetkým preto, že sa stretávame veľmi vo svojej praxi so zlom. Musím povedať, že verejnosť nás pozná iba z hľadiska pokút a musím povedať nejakým spôsobom eliminácie sociálno-patologických javov, ale musím konštatovať, že my by sme radi to zlo riešili aj iným spôsobom a pomáhali aj takto.